Čaute ľudia, na toto video dneska tu máme traily a idem vám ukázať, ako skačem a tak. Som tu s bratom, takže on ma bude natáčať a môžeme ísť na to. Ľudia, keby chcete ďalšie video z trailoch, tak nezabudnite like, odber a ideme ďalej skakať. Dobre ľudia, takže ideme. Som tu akože s bratom. A poď, učím ho ako jazdiť, lebo už je druhý raz na Baťových a sme tu druhý raz. Včera sme boli a dneska prišlo, ale už prestal, tak sme išli. Takže tak. A poď, Luky, pomaly. Luky, ľudia, keď bude čo zaujímavé, tak vám to ukážem. Dobre, takže na prvom skoku, ktorý brat už nevie vyliesť, musí to ísť pešo. Že, brat? Čau. Tento skok sme tu boli, čakaj, vám to ukážem. Tento, nie je ten veľký, ale tento. Ten sme išli a toto sa bal skočiť, tak išiel to pešo. Prehľukou ľudia padol a nič sa mu nestalo, lebo má na šaci korytnačku a príľbu, takže ochrana musí byť. Takže tak, keby nemá korytnačku, tak môže mať vybitý dých a mohlo by sa horšie niečo stať, takže ideme ďalej. Takže brat, ide, môžeš ísť. Poď, neboj, pomaly. Dobre. Takže ide. No, ideš? No poď. Pomaly, neboj. Poď. Pekne, dobre si to dal. Ale mu to ide na tri, že druhý raz mu to je dobre ide. No môžeme ísť ďalej. Takže ľudia, už sme skoro dole. Čakám na brata, už ide. A ak by ste chceli ďalšie video z Baťových trailov, nezabudnite like a odber. A tak. A ideme dole. A keby chcete video, že idem sám rýchlo, alebo s bratom, tak dajte mi vedieť do komentárov. Takže brat je druhý raz na Baťových, na Baťových trailoch sme, partizánskom, tak preto, tak to tam ide. Takže tak, keby chcete ďalší diel, tak napíšte mi do komentárov a dajte like a nazývajte toto video. Takže úspešne sme skončili do cieľu, takže sme tu dole. Tu akorát pre vás robím miniatúru, že tu budú ešte nejaké hovadinky a tak. Takže tak, ak by ste chceli ďalšie video, nezabudnite like, odber a napíšte mi do komentárov, či by som mal niekedy ísť sám hore, ísť akože proste rýchlo a aby som to natočil. Takže tak, ak sa vám ľúbilo, nezabudnite like, odber a čus.